Kríž. To je to utrpenie, ktoré nevieš zmeniť, nemôžeš, alebo z lásky k Pánu Bohu nechceš zmeniť. Možno je to tvoj manžel, možno tvoj syn, možno tvoja dcera, možno tvoja choroba, možno opakovaný hriech, ktorého sa chceš zbaviť a nevieš jak, opakovaná slabosť. Čo to vlastne je? To je tvoj kríž. To je tvoj kríž. Premeň ho na lásku. Jak sa to robí? To poníženie, čo tam ty zažívaš, obetujem za otca, za mamku, za syna, za dceru. Super. Premeňaš bolesť, potupenie, poníženie na lásku. To je ono. Tam pod krížom, tam Ježiš, keď prišiel na Kalváriu, nekopal do kríža. On ho poboskal. Inými slovami, ľudia žasli. On prijal to utrpenie. Čo robíš ty? Preklínaš, obviňuješ, osočuješ, keď máš toľko vytrpieť pre Ježiša. Toľko, toľko.